Takže priatelia, sme zase tu. Lukáš sa bude zatiaľ venovať dressingu. No a my sme si tu už pripravili mäsko. Ako môžete vidieť, je veľmi krásne. No a Lukáš sa zatiaľ venuje... Nech sa páči, môžete prísť bližšie. Tuto môžete vidieť všetky ingrediencie, ktoré sú potrebné k nášmu najobľúbenejšiemu dressingu. Potrebujete kyslú smotanu, potrebujete cesnak, my sme si ho už dopredu ošúpali. Postup je takýto. Otvoríte si kyslú smotanu, vršok samozrejme vyhodíte do koša. Do kyslej smotany dovnútra priamo, Dnuka, hej? dnuka, otvoríte pretláčač na cesnak, po česky česnek, pretlačíte cesnak dovnútra. Keď vám to nejde ako mne, samozrejme si treba pomôcť hrubšou technikou. A v žiadnom prípade nezúfajte. Áno, stále treba dúfať. Samozrejme, preto s Patrikom jeme takéto veci a nie tatárske omáčky, pretože to je menej namáhavé pre organizmus, nie je to až také masné. A pretože jeme samé masné veci, tak aspoň v niečom môžeme byť taký, ako by som povedal, môžeme byť taký nenáročný. Ďalší postup je to, že keď máme pretlačený tento cesnak v tejto smotane, musím prísť za Patrikom, lebo on je už absolútne zmetený z týchto všetkých pokrmov, premiešame smotanu s cesnakom a vytvorí sa nám najlepšia omáčka pod slnkom. Čiže, milí priatelia, vidíte, že moja artikulácia už je na ťažšej úrovni, lebo všetky tieto sliny, ktoré sa mi tlačia do úst, sú priam neskutočné. Čiže ja sa s vami lúčim a dúfam, že nám prajete aspoň tú dobrú chuť.